Začíname. Akože týka pred a poťahaní. Áno, áno. Chyťte hore, pravou rukou. Mám skôr tú traverznúť doprava. Podržím sa tej policie rukami a ísť doprava, tak meter či dva. Nesnažte teda vystrelať, keď sa tam zdvíš rukami a iba odšlapeš to doprava. Normálne surovo priamo doprava. Budem si to zapnúť. Opačne. No, vycvakni a opačne. Tak. Musíš láno von. To je to nauč. Dobre? Ale to bolo úplne niečo, ešte kúsok tam sa šli, ale to bolo tak potom hore. Hej. No, hore. Dobre. Perfektne. Máš? Keď oni sú proti sebe tie expresy, tak musíš to do nich, do obidvoch. Nie, nie. To bola dobrá podsta, čo? To by bola podsta. To by bola podsta, nie? Hej. Ale mohla by byť, nie? Aj tu ruke. Nemohla by byť? Koľko? Moja by mohla byť. Do obidvoch si cvakla, hej? Dobre, sadaj. Tak do obidvoch žltých. Aj druhý tam daj.